toľko detí. A sú tu aj ich pani učiteľky. A vidím aj ich rodičov. Myslíš, že oni vidia nás? Kto chce vidieť anjela, ten vidí. A kto nechce vidieť, nevidí. Niektorí sa s nami môžu aj porozprávať. Aha, tak preto mi niektorí hovoria: Anieličku môj strážničku, ochraňuj moju dušičku. Presne tak. Našou úlohou je ich ochraňovať. Môžu sa s nami porozprávať, niekedy sa nás môžu aj dotknúť, no a vtedy to cítime. No ale niektorí sú takí, ktorí sa s nami nechcú porozprávať, no a na takých by sme si mali dávať pozor. Myslím na Vianoce. Aspoň počas týchto krásnych sviatkov by k sebe mohli byť všetci dobrí a úprimní. Svet je plný zbytočností, ktoré lámu ľuďom kosti. Vedia hrízť a srdce zraniť. Pred tým všetkým chcem ťa chrániť. Svet je plný krásnych vecí, ktoré chcú mať skoro všetci. Na jedno som ale prišiel. Láska dá tým veciam zmysel. Láska zmysel veciam dáva, láska čistá, láska zdravá. Každý okamih je ťažký, ak v ňom nie sú stopy lásky. Láska zmysel veciam dáva, láska úprimná pravá. Ľahšie je ísť cez prekážky, ak máš v sebe stopy lásky. Krásne to miesto. Asi v ránu. Tam kultúry, ale čo to je? Kukučka mi povedala, že december. A to je čas, keď prichádza kto? Vy ste tu prišli kvôli nemu? No ale kde je? Na posviet, alebo čo? Prečo kričíte na mňa? Ahoj, deti. Ahoj, Bruntas. No, Miky, Charles, ako si nemáš napomáhlo? Ja? No, veď som tu bol prvý. No toto je to, lebo ty vždycky meškáš. No, Neviem, čo sa dnes stalo. Ja som tu prišiel práve včas. ty si tu prišiel včas? Dnes, Miky, som prišiel po vlastný. Som bol zvedavý, ako vznikol z ránu. A tak som svojich nezbedníkov, hriešnikov, čertíkov, pomocníkov poslal sem, aby mi našli tú knihu Dejiny Branov. Dejiny Branov a Dejko. Tu sú. Počúvaj, ako vznikol z ránu. Nezavádzajte s tým kulíkom Tarkana. Sádzam. No. No, sedím. Pozdravíte ti. Bol vám nás bohatý mládenec, obchodník či kupec, vec. Niečo predal, niečo kúpil, no nikdy nikoho neolúpil. Stolárom po svete chodil veru a koník. Povedzte, deti, či bol, a už som to vravel, bol to obchodník. Jedného večera alebo rána vybral sa obchodník z Poľska až sem k nám predať voľnú z barána. Slobodnienka moja, všetci sa ťa boja, no ja som slobodný mnoho dní. Aby bolo jasné, na svete je krásne, a keď je šialený, sa tým nemení. Nebudem iný, nebudem, iný som bol celý život svoj, nik múdry z neba na zem k nám
jedným nespadol, nebude iný ako som. Vždy budem kričať z celých síl, nebudem iný ako chcem, nebudem iný, jak je. Začnú skaly pukať a priepas sa otvára a z nej oheň vyhára. Už od strachu celý červený je na líci, keď tu zrazu nenazdajky prepadli ho zbojníci. Vidieť tých, čo miluje. Dám sa viesť späť domov, tebou dám sa viesť na domov, no keď chcem ísť, tak niečo mám, na cudzích miestach zaspávam, spomienka napovie to, čo aj tak dávno viem. Čierne vrany. To sú. Keby sme neboli zvesené lístie, zvesené hlavy, tvoj pohľad do zeme tak veľa vraví. Karákajú vrany, nečuje mrholí. Sme tu tak ako keby sme neboli. Karákajú vrany, nečuje mrholí. Vranov, to je Vranov nad Topľou. To je mesto, to je moje mesto. Toto je moje mesto. Toto je vaše mesto? Toto je naše mesto na Slovensku. Moje mesto je tam, kde bývam, tam, kde sa ukrývam, tam, kde snívam svoj sen. O mesto, ktoré mám význam, jeden stále viac a zároveň sa priznám.
keď sa blížia Vianoce, aký sme k sebe? Milší, dobrý, lepší ako po celý rok. Ale keď chceme mať Vianoce vo svojom srdci celý rok, musíme sa naučiť dávať. Vždy raz za rok prichádza k tomu zlomu. To je vždy, keď pocítime, že na svete nie sme sami. Keď sa každé okno na sídlisku dole sviečok ligoce, keď sú si všetci na blízku, tak vtedy sú Vianoce. Keď tichá noc ako dvár pohľadká ťa po tvári, keď sú zrazu všetci doma, keď sa stromček rozžiari, vtedy sú Vianoce, Vianoce, Vianoce a celý svet sa zrazu šťastím ligoce. Vtedy sú Vianoce, Vianoce, Vianoce a celý svet sa zrazu šťastím ligoce. Co deti, o rok prídete zas? Teda pán, prídem aj ja. Tešíme sa na vás.